Hľadáte moderný rodinný dom, ktorý vám ponúkne komfort, súkromie a zároveň výbornú dostupnosť do mesta? Vitajte v Hornej Strede. Predstavujeme vám krásnu novostavbu štvorizbového rodinného domu, skolaudovanú v roku 2021, situovanú na pozemku s rozlohou 553 m2. Srdcom nehnuteľnosti je svetlá obývacia izba prepojená s kuchyňou. Priamy vstup na terasu vytvára príjemné prepojenie interiéru so záhradou. Dom bol navrhnutý s dôrazom na praktické rodinné bývanie a príjemnú atmosféru. Ponúka 3 samostatné izby. Hlavná spálňa disponuje vlastným šatníkom a súkromnou kúpeľňou, čo ocení každý, kto hľadá vyšší komfort bývania. K dispozícii je aj druhá kúpeľňa s toaletou a praktická technická miestnosť. Na užitkovej ploche takmer 100 m2 nájdete premyslenú dispozíciu, ktorá prirodzene oddeľuje spoločenskú a súkromnú časť domu. Dom je postavený ako energeticky úsporná drevostavba s kvalitným zateplením a plynovým vykurovaním, čo prináša príjemné bývanie aj rozumné prevádzkové náklady. Na pozemku sa nachádza aj záhradný domček na uskladnenie náradia a dostatok priestoru na oddych, záhradkárčenie či rodinné aktivity. Ak hľadáte moderný dom bez ďalších investícií, v pokojnom prostredí a s výbornou dostupnosťou, táto nehnuteľnosť v Hornej Strede si určite zaslúži vašu pozornosť.